Život na Soste so sebou prináša veľa inšpiratívnych momentov. Našich hostí sme vytiahli z komfortnej zóny, posadili pred mikrofón a dnes sú tu, aby nám porozprávali o svojom nabitom živote zo študentského prostredia. Poďme na to! Ahojte, vítam vás pri novej časti nášho školského podcastu Sosta Talk. V dnešnej časti opäť nadviažeme na tému tanec, pretože tu so mnou sedí žiačka 4. ročníka odboru inteligentné technológie a tanečníčka ľudových tancov Julia Celerová. Ahoj Julka, vitáš v našom podcaste. Ahojte, ďakujem krásne za pozvanie. Začneme z hurta hneď veľmi ťažkou otázkou. Ako sa dnes máš? Pú, dnes sa mám celkom dobre. Dnešný deň bol strašne veľmi rýchly, takže som za to vďačná, takže taký dobrý, pekný deň. Máš skôr o v poslednej dobe pocit, že ide čas tak veľmi rýchlo, alebo práve že tak veľmi pomaly? Podľa mňa veľmi rýchlo a nestačí mi vôbec 24 hodín a taká som, že keby mal proste ešte plus niekoľko ďalších hodín, tak by som to veľmi, veľmi ocenila. A čo čas, keď si tancovala, máš si pocit, lebo niektorí ľudia hovoria, že keď tancujú, tak im čas ide akoby spomalenie, že majú pocit, že všetko vidia tak pomaly a zase niektorí hovoria, že keď vystupujú, tak im čas prejde úplne rýchlo. Tak aký si vtedy má pocit? S tým to musím súhlasiť, pretože uh, tréningy mali sme neskutočne dlhé a to som už niekedy taká bola, že už chcem ísť domov a potom na vystúpení, čo sme mali celodňové vystúpenia, tak to prešlo behom sekundy, ani som sa nestihla nadýchnuť a už proste bol koniec vystúpenia. Takže áno, áno, súhlasím. Ako si sa teda ty dostala k tancu? Ja od malička som milovala tancovanie. Mám aj dve staršie sestry a my sme proste milovali to, keď sme si mohli vymýšľať choreografie, rôzne, skúšali sme rôzne iné veci. A taktiež aj vlastne moja mamka ma vždy vedla ku, kultúrnemu, ku kultúre a našteli sme rôzne festivály, kde vlastne vtedy vystúpali v rôzne festivály, či už zo Slovenska, alebo aj zo zahraničia. No a taký môj vlastne prvý kontakt uh, bol, bol vlastne v škôlke. Keď som bola uh, predškolským ročníku, tak sme každá trieda mala zatancovať nejaký ten druh tance a akurát my sme vtedy tancovali ľudové tance. Takže to bol môj taký prvý ten kontakt a vtedy sa mi to neskutočne páčilo. Ešte doteraz si pamätám niektoré tie, niektoré tie kroky z tej danej choreografie. A môj taký prvý oficiálny, keď som vlastne začala chodiť, uh, bol na základnej škole v tretom ročníku. Začal chodiť do detského folklórneho súboru Popračan. Čo ti napadne ako prvé, keď niekto povie folklór alebo ľudový tanec? O, tak predstavím si určite množstvo tých krásnych či už krokov, tradícií, zvykov, či už aj ľudových tancov, ktoré vlastne sú dodané pre Slovensko a je to určitým spôsobom naša aj história, ale taktiež aj moje detstvo, keďže ma to veľmi ovplyvnilo viedli ťa ku folklóru skôr, takže rodina, rodičia, že sa venujú aj iní členovia tvojej rodiny folklóru? V mojej rodine sa teraz aktuálne nikto nevenuje. Ani vlastne sa veľmi nevenovali. Jedine moja staršia sestra, ktorá, keď som vlastne ja začala chodiť do Popračanu, do detského folklórneho sú, po súboru Popračan, tak ona tam hrala na husliach a aj spievala, takže aj vďaka nej som sa dostala ku folklóru. A potom vlastne aj vďaka mamke. Máš pocit, že ten folklór ovplyvňuje aj taký tvoj bežný život, že napríklad doma máte nejaké tradície, aj keď teda si povedal, že tvoji rodičia ani nikto takto krem sestry sa nevenuje folklóru, ale ovplyvňuje ťa to, že si to tak prenášaš z toho, čo si sa už naučila? Tak určitým spôsobom, takto teraz už aktuálne ma to neovplyvňuje, lebo teraz nikde netancujem. Ale tak, čo sa týka tých tradícií, tak áno, stále to evidujem aj napriek tomu, že a už netancujem vo folklore, tak stále to tak podvedome vnímam, ale taktiež um, folklórno, to sa môže aj ty myslieť, že keď si doma pustím uh, hociakú pesničku, tak aj to je vlastne určitým spôsobom, že už netancujem, ale doma sa ešte stále niekedy pustím nejakú pesničku ľudovú a zaspomínam si aj si niečo zatancujem, aj zaspievam, takže, takže áno, ešte žijem tým folkorom a určite by som aj na nele chcela. Ty sa už teda aktuálne folklóru nevenuješ, áno? Áno. A koľko rokov si sa mu venovala a možno, že prečo si prestala, nám môžeš trochu objasniť? Tak ak dobre počítam, tak som sa aktívne venovala 11 rokov. Začalo to vlastne v 3. ročníku na základnej a skončilo to tiež v 3. ročníku na z, uh, strednej, takže 10 rokov. <laughs> Ale skončilo to, hlavný dôvod asi boli zdravotné dôvody, lebo tretí ročník bol pre mňa veľmi, veľmi náročný, čo sa týka aj v škole, aj všetkých proste ďalších v môj osobnom živote. Takže musela som to ukončiť, ale určite by som sa chcela vrátiť ku folkloru, lebo mi to veľmi, veľmi chýba. V dnešnom podcaste sa teda tak trochu vrátime, aj keď iba o rok, ale predsa len. Mňa vždy zaujímalo, že ako to vyzerá v takom folklórnom súbore, lebo ono to naozaj vyzerá väčšinou aj na tých videách, čo vidíš na internete, že je to taký zhúb ľudí, čo sa venujú tej istej veci, sú preto zapálení a naozaj všetci tam sa tam majú rádi, aspoň to tak pôsobí. Tak nám povedz, ako to tam naozaj je, že aké sú tam vzťahy, aká tam panuje atmosféra a podobne. Tak uh, máš pravdu. <laughs> jo, vždycky je vždycky tam. Ja si myslím, že v každom folklore je vždycky len a len dobrá nálada. Ale tak uh, ak by sme to tak mohli rozdeliť, tak vlastne každý folklórny súbor pozostáva z nejakých viacero zložiek, ktoré potom vedúci jednotlivo poprepajú. Máme tanečnú zložku, kde vlastne sú všetci tanečníci, potom máme hudobnú zložku, spevácku zložku, kde sú vlastne všetky naše, no my ich nazývame spevulky, ale vlastne to spevácka zložka a potom oh, určite nemôžeme zabudnúť na krojárky, ktoré vlastne majú na starosti všetky kroje, starajú sa nám o kroje a vždy, keď je nejaký problém s krojem, tak vždy išli sme za nimi a vlastne naši vedúci. A oni potom jednotlivé tie zložky sa poprepájajú a vždycky, keď máme napríklad to už nejaké tie tréningy pred vystúpením, tak vždycky sa stretneme ako spolok, inak máme osobitné tréningy a vždycky sa potom na tom vystúpení alebo pred vystúpením stretneme a spoločne si vlastne už potom docvičujeme jednotlivé tie, aby celé to vlastne celok vynikol. Zažila si napríklad, že by ste tam mali aj nejaký konflikt alebo niečo také, že ako sa riešia také možno nejaké vyhrotenejšie situácie? Tak zvyčajne konflikty, ani nemôžem nazvať, že sú to také klasické konflikty, vznikajú pred vystúpením, keď sú proste stresy a zistujeme, že napríklad niekto nestíha sa prezliec, lebo má príliš rýchly prezlek medzi tancami, ale vždycky naše zlaté krojarky sa o to postarujú, aby sa to stíhalo. Aj potom vlastne tanečníci, tí, čo netancujú, tak potom pomáhajú. Takže nie je to akože taký klasický konflikt, ale skôr také stresové situácie pred, určite pred vystúpeniami sú veľmi Ty si sa venovala iba tomu tancovaniu, alebo si niekedy sa dostala aj do tej inakšej skupiny? Tak keď som bola v detskom folklórne súbore subor popračen, tak som aj spievala. Spievala som vlastne aj druhé hlasy. A vo folklórnom súbore Vagonár som len tancovala. Ale mala som vlastne aj niektoré tance, ktorých sme spievali. Ale zvyčajne vždycky bola hlavná priorita pre mňa tanec. Skús nám trochu viac povedať o nácviku predstavení, lebo ja si to neviem tak úplne predstaviť, že pri tých moderných tancoch, tak tam máš rôzne nové kroky a stále môžeš čerpať inšpiráciu aj z internetu a celkovo je to také, že môžeš to obnovovať. Ale ako je to pri týchto ľudových a takých tradičných tancoch, že beriete stále nejaké nové kroky alebo musíte vždy zachovať nejaké určité tradície? Naše tréningy trvali vlastne vždy 3 hodiny, ale niekedy aj viacej. A mali sme to tak rozdelené. Prvú tú hodinu sme mali veľmi kvalitné rozcvičky. To znamenalo, že napríklad, keď sme dneska sa napríklad ideme učiť važec, tak už počas tej rozcvičky sme sa učili všetky základné važecké kroky a hlavne ten charakter, pretože je veľmi dôležitý pri tancovaní vyzvihnúť ten daný charakter a všetky tie špecifika toho ľudového tanca z daného regiónu. Následne sme robili diagonálky, to sú vlastne točky Rôznych, s rôznymi variáciami a u chalanov to boli rôzne skoky tiež s rôznymi tými inými krokmi. Potom sme už jednotlivé prešli vlastne na tie tance a čo sa týka sme brali inšpiráciu, tak určite z, z iných folklórnych súborov, ale taktiež aj vlastne z nejakých tých historických zdrojov, ak to tak môžeme nazvať. Ono 3 hodiny, to znie dosť veľa, že naozaj tam sa aktívne hýbeš, stále musíš niečo robiť, Neprišlo ti to niekedy až také, že vyčerpávajúce? Áno, boli to veľmi vyčerpávajúce tréningy a okrem vlastne tých troch hodín sme, keď bol napríklad nejaký voľný deň, nejaký štátny sviatok, tak sme mali vždycky tréningy, mali sme aj celodňové tréningy. To boli veľmi náročné tréningy, vlastne od rána do večera sme v kuse v kuse tancovali, ale čo som, som si na to zvykla? Ono sa dá na to zvyknúť a akože radšej som mala tie trojhodinové tréningy ako celodňové sústredenia, a pred vystúpením sme mali tak, že každý boží deň sme proste tr trénovali od rána do večera, sme boli na sale, takže boli to veľmi ťažké tréningy. Celkovo, keď hovoríme o tej náročnosti, tak tam sa podľa mňa viaže k tomu aj to, že keď si pozeráš takéto vystúpenie folklórne, tak tí ľudia sa stále usmievajú, spievajú, do toho tancujú a tam je naozaj strašne veľa vecí, na ktoré sa oni sústredia, keď akože tancujú alebo kvázi keď vystupujú. Tak čo by si ty považovala za také najťažšie na tom všetkom? Najťažšie mm, určite vyzvihnúť daný charakter daného tanca. Áno, určite aj úsmev je veľmi dôležitý, že musí to proste vyžarovať z toho človeka, že ma to baví, lebo keď to nevyžaruje, tak je to také, že OK, viem kroky, viem tance, ale je to oveľa krajšie, keď ten človek proste tak s radosťou to tancuje, ale tak určite predovšetkým ten charakter toho daného tanca a všetky tie špecifika. To je podľa mňa veľmi náročné aj to je to, že každý región má vlastný charakter, potom aby sa to vedelo krásne aj rozlíšiť, takže určite toto. Keď už hovoríme o tréningoch, tak ja som sa vždy zamýšľala nad tým, že ako tí folkloristi vedia, kedy majú tak zjujknúť alebo kedy majú chlapci zapískať, lebo ono to tam vždy tak presne sedí aj do tej choreografie, aj do tej hudby, ale nikdy som nejak neprišla na to, že či sa to učíte už na tréningu, že a teraz by mohol niekto toto urobiť, alebo či je to také, že naozaj niekto má taký subjektívny pocit, že teraz sa to sem hodí, teraz to urobím. Tak v detskom folklornom súbore nás mali sme, si pamätám, že sme mali jedno na jednom tréningu učenie sa jujkanie a bolo to veľmi vtipné, lebo ja som si myslela, že to je strašne náročné, že to proste dať taký vysoký tón, ale nie je to vôbec náročné. A potom to bolo viac menej tak, také intuitívne, ale čo sa týka, keď som prešla do vagonáru, tak mali sme tam baby, ktoré jujkali, ktoré boli v tom úžasné, pretože na to, aby baba jujkala, musí mať taký veľmi vysoký položený hlas, ale aj celkovo musí mať také, mm, také niečo, čo neviem, ako mám to popísať. Um, ale mali sme vlastne vo Folkonom Sobore Vagonár jednu babu, volala sa Maruška, ona bola úžasná dievča. A čo sa týka jej, tak ona mala fakt na to dar aj talent. Ona mala neskutočne veľmi, veľmi to vedela dobre jujkať, takže čo sa týka jej, tak ona to tak subjektívne robila. Ale viem, že nás to učili. Aj spevovky nám niekedy jujkali, keď sme tancovali. A tiež to bolo také, že učili nás to robiť. A hlavne, aby sme sp správne jujkali, lebo je rozdiel, keď niekto nízko jujka a to až tak dobre, ako keď má niekto vysoký hlas, takže učili nás to. A čo sa týka pískania uchalov, tak tiež ich učili pískať, lebo pískanie ako pískanie tiež ako jujkanie, ako jujkanie tiež vlastne každé ktoré to jujkanie je iné, um, ako v iný, iné je v, rôznych v rozličných regiónoch. A čo napríklad takí tréneri, neviem, voláte ich vôbec tréneri, alebo ako sa volajú tí ľudia, ktorí vedú ten folklórny súbor? Tak my sme mali veľmi takú všetci, takú kamarádskú atmosféru a vôbec sme si tam nehovorili tréner, trénerka, ale vlastne po menách, takže všetci sme si tam týkali, takže taká kamarádská atmosféra. Ale bol tam niekto taký, kto naozaj, že musel vymýšľať tie choreografie a viesť celkovo vás, že ako to máte robiť, hľadať tie chyby a podobne? Čo sa týka Popračanu, tak mali sme vtedy jednu pani učiteľku, Um, aj vlastne choreografku, ona nás aj vlastne učila, aj všetko, a čo sa týka Vagonaru, tak sme mali uh, dvoch, dajme tomu, že trenero. Um, Jeden bol skôr taký, čo sa týka aj tých, taký takej, ten hlavný vedúci, môžeme to tak nazvať, a druhý bol skôr ten, čo vymýšľal choreografie, ale vždycky vlastne spoločne sa vymýšľali choreografie, takže určite, čo sa týka tanečnej zložky, tak potom choreografii, no, tí vedúci vymýšľajú choreografie, čo sa týka hudobnej zložky, tak vedúci, čo má hudobnú zložku, tak zhrávajú všetky vlastne tie pesničky. A čo sa týka spevuliek, tak vždycky vlastne bola nejaká hlavná vedúca spevuliek, ktorá vlastne predsvičovala všetky tie, všetky tie pesničky. Folklórne súbory teda nevystupujú len na Slovensku, ale čo som ja počula, tak chodia aj do zahraničia. Tak kde najďalej si ty bola s či už tým popračanom alebo vagonárom? Tak najďalej som bola v Bulharsku. Vlastne to bol vtedy festival, už si neviem, nepamätám presný názov, ale bolo tam vtedy veľmi veľa súborov z rôznych kútov sveta, takže Bulharsko. A ako ste sa tam vtedy dostali? Išli ste takým, že autobusom alebo nejako inak? Áno, išli sme autobusom, ktorý sa nám pokazil, takže O z neviem koľko hodinovej cesty sa stalo dvakrát aj trikrát to hodinová cesta a bolo to veľmi náročná cesta, lebo sme išli cez veľmi zlé cesty, veď vieme, takže bola to neskutočne dlhá cesta a ešte mojej kamarátke prišlo veľmi zle, takže bolo to veľmi náročná cesta, ale zvládli sme to. Keď už si začala o takýchto príhodách, tak máš nejaký možno takýto vtipný alebo naopak zase nejaký obľúbený moment z vystupovania? Tipný tak určite mi sa nejaký našiel. Ale asi, asi ten, keď som bola v Česku s folkorným súborom popračan, tak sme sa začali česať pred vystúpením a všetky dievčatá už mali zapletené, zapletené copiky, len mne jedinej sa proste nestíhalo. Tak mi zapli proste dva copiky na fontánku a išla som s tým tancovať. Ešte som vtedy mala solo, ale brala som si OK, proste neriešim. Ja som mala ešte vtedy veľmi aj krátke vlasy, takže to bol asi taký vtipný. A asi obľúbený, keď som dostala moje prvé solo. To som bola za to veľmi vďačná. To solo pozostávalo aj z tancovania, aj zo takže taký môj najobľúbenejší. Keď už hovoríme o tých tvojich subjektívnych veciach, čiže o takých tých tvojich solách, tak z akého regiónu ty najradšej tancuješ tance? Ja celkovo mám strašne proste veľa regiónov a mňa fascinuje ako každý jeden región proste má tie rôzne svoje špecifika, ale aktuálne teraz najradšej mám Vážec, Vážecký región. Ten je veľmi pekný, príde mi taký hravý, aj tie tance mi prídu také hravé, aj veľmi pekné, je to pekné nárečie, aj tie pesničky sú veľmi pekné, takže Vážec. A čo kroje? Máš aj nejaký svoj obľúbený kroj? Tak, keďže som už spomínala ten Vážec, tak určite Vážecký kroj. Sa mi veľmi páčilo, len príde taký taký, že ľahko aj zapamätateľný, aj sa tak vie, vedia, že už keď poviem, že vážecký kroj, tak už proste niektorí už vedia že o čom hovorím, takže asi ten vážecký kroj, ale mám tiež veľmi veľa, veľmi veľa iných krojov rada. Koľko taký kroj, ktorý máte celé vystúpenie na sebe vôbec váži? Tak závisí podľa toho, aký kroj z akého regiónu je. Závisí určite, aký bol materiál použitý, tak tiež množstvo škrobenia, tak podľa mňa v priemere môže vážiť určite aj 3-4 kg. Tiež aj závisí, aký kroj z akého regiónu máme, lebo napríklad, čo sa týka aj toho vážeckého kroju, tak vážecký kroj má veľmi ťažké sukne, takže podľa mňa ten kroj môže aj tak viacej vážiť ako tie 3-4 kg. A ako sa perie potom vlastne, keď dovystupuješ a napríklad ho prepotíš? Tak niektoré kroje sa nemôžu vôbec prať, lebo keby sa vyprali, tak by sa zničili. Ale tak, čo sa týka tých základných blúzok alebo skôr košílok, tak tie sa môžu prať, ale určite, čo sú ručne všetko vyšívané, tak to sa zvyčajne neperie taktiež sa to ani nemôže nejak žehliť, lebo to by sa vlastne všetko poničilo a keď už to má niekoľko rokov, tak by sa to vlastne zničilo. Vedela by si nám povedať aj, ako taký kroj vzniká? Tak každý kroj sa, väčšina krojov sa ručne šie, takže je to veľmi veľká práca, ale tak určite sa využívajú aj šiace stroje, ale čo sa týka tých úplne miniatúrnych krajok, tak viem, že to sa šie ručne, preto si myslím, že je krásne zanechávate túto kroje a určite netreba ich ničiť, preto ak som spomínala, nemali by sa pred, lebo sa to proste zničí. Od krojov by som sa ešte vrátila k tancu a celkovo k tým ľudovým zvykom a tradíciám. Ako ty vnímáš pôsobenie tých moderných trendov na rôzne tieto folklórne a ľudové prvky? Určite si myslím, že je to potrebné a aj možné udržať všetky vlastne tie tradičné prvky vo folklórnych tancoch, ale celkovo vlastne v tých tradíciách tak tiež vlastne musíme si vážiť, aký poklad máme vo folklore a dnes aj to vlastne vidno na rôznych trendoch a trendoch, ako sa prelínajú vlastne tie folklórne tance s tými modernými. A, ale taktiež vlastne aj veľa mladých ľudí nachádza seba, seba, realizáciu vo folklóroch a myslím si, že folklórne všetky skupiny a súbory sú krásnym príkladom toho, že oni zanechávajú tú tradíciu a vlastne učia nás aj nám vlastne ukazujú všetku tú krásu ľudových tancoch. Ako by si tým motivovala ľudí, aby sa tieto zvyky a tradície viac udržiavali a aby možno sa aj oni zúčastňovali takýchto folklórnych akcií? Tak viem, že väčšina, vlastne vždycky aj bol problém, že vo väčšine folklórnych súborov chýbali chalani, lebo myslím si, že čo sa týka bab, tak myslím si, že celkovo dievčatá na Slovensku tancujú aj sa zaujímajú ten folklór, ale čo sa týka chalanov, tak asi možno si uvedomiť, že to je naša pícha a tanec je celkovo neskutočne krásny pohyb a je to neskutočne, mňa to neskutočne naplňa. Vidím v tamtom úplne takéto krásne a vždy po každom jednom tréningu som bola neskutočne naplnená veľmi, pozitívnymi, veľmi pozitívnou energiou, ale taktiež aj vo všetkých folklórnych súboroch sú neskutočne dobré, dobré spoločenstvo. Máme neskutočne veľa rôznych akcií, kde sa spoznávame a veľmi, veľmi si to, vždy som to mala veľmi rada. Takže asi tak si uvedomiť, že okrem toho, že to je naša aj pícha, tak určite nájsť tam to takéto pekné, lebo určite je tam toho veľmi veľa. Skúšala si okrem folklóru aj iné tanečné štýly alebo možno iný druh spevu? Ešte predtým, ako som začala chodiť do folklórneho súboru popračan, tak som dva roky tancovala moderné tance spolu aj s mojimi sestrami, čo obnášalo vlastne nejakú tú prípravu, či už sa týka baletu a vlastne takých tých základných krokov. A viem, že ma to až tak veľmi vtedy nebavilo. No a keďže teraz už netancujem ani, no, iba doma si tancujem, ale tak to je také domáce tancovanie, takže to už nič. Tak minulé leto som bola na kurzoch na viacerých kurzoch, vlastne bolo to Latino Lady dances aj spolu s mojou kamoškou. A skúšala som rôzne tancovanie, ako napríklad bachatu, jive a vlastne skôr také tie latino. A veľmi ma to bavilo a určite by som sa veľmi chcela naučiť aj také inie, iný, druh tanca, ako len ten folklór. Vedela by si si napríklad možno v budúcnosti predstaviť, že by si sa venovala nieže profesionálne, ale tak trochu viac inému štýlu tancu? Tak mne folklór teraz veľmi chýba. Aj som taká, že keďže teraz nemám žiaden pohyb ani nič, tak veľmi mi to chýba. Takže asi by som sa chcela vrátiť k tomu folklóru. Neviem, či by som chcela až na nejakej profesionálnej úrovni, ale určite vrátiť by som sa chcela. Sama si nám aj povedala, že k tomu folklóru sa tak viaže živá muzika. Tak hráš aj ty na nejaký hudobný nástroj? A chodila som pol rok na klavír, takže nejaké tie základy mám ale skôr asi ten spev, nakoľko som chodila aj do spevokolu, keď som bola menšia, takže skôr asi ten spev, ako to nejaké tie hudobné nástroje. A vedela by si nám aj dať na záver takú malú ukážku tvojho spevu? Mohli by sme. <laughs> a na hore, a na hore, ove spokošený. a do stožka, a do stožka šumne uložený. Nad ním šedí černá lastovíčka, milá moja, premilená, daj pobočka zlíčka. Nad ním šedí černá lastovíčka, milá moja, premilé, nadaj pobožka zlíčka. Yeah! Ďakujem ti veľmi pekne za túto hudobnú vsúku a celkovo aj za to, že si dnes prišla a predstavila nám trochu viac svet folklóru, tradícií a zvykov. Prajem ti, nech ťa naďalej drží toto nadšenie z folklóru a ľudových tancov a aby sa ti darilo motivovať aj ďalších ľudí, aby sa o to zaujímali. A taktiež ti prajem, aby sa ti aj naďalej darilo v tvojom štúdiu. Ďakujem ti veľmi pekne, dúfam, že viacerých ľudí som teraz podporila, až budú chcieť sa možno prihlásiť do nejakého folklorného soboru, bola by som veľmi sa to rada a ďakujem krásne za pozvanie. A našim poslucháčom ďakujem za to, že stále počúvajú nové časti nášho podcastu a teším sa na vás zase o týždeň. Ahojte! Ahojte.